Zprávy televízie Severka. Vedení hokejového klubu MSHK Žilina sa podarilo udržať takmer celé bronzové družstvo z uplynulej sezóny aj do sezóny novej. Tak momentálne sa nachádzame druhý týždeň v príprave na lade. Trénujeme do obeda rozdelenie na dve skupiny. Venujeme sa ešte takým kondičným veciam a rozvoju herných činností jednotlivca. Po obede trénujeme všetci spolu a už chystáme sa pomaly do systémových vecí a hráme na dve brany. Okrem domácich hokejistov posilnili Vlci svoj káder aj o troch zámorských hráčov. V stredu dopoludnia na led vykorčuloval však iba Scott Pitt, zatiaľ čo Felix Antoine Poulin sedel v hľadisku. Včera pricestovali dvaja, bohužiaľ jednému sa zatulala výstroj niekde vo Frankfurte, takže nemôže trénovať a Scott Pitt je dnes pripravený absolvovať prvú tréningovú jednotku. Martin Dale je ešte v zámorí, vybavuje si nejaké formuláre a predpokladám, že do týždňa by mal pricestovať do Žiliny. Útočník Scott Pitt a obranca Antoine Poulin pôsobili v minulej sezóne v anglickej najvyššej súťaži. Tretí s Kanaďanov, útočník Ryan Martindale je v Európe poprvýkrát. Dostanú nejaký čas na klimatizáciu a uvidíme, či sa zhostia tej úlohy v prvom útoku. Samozrejme, že Mareka a ďalších hráčov, ktorí odišli, bude ťažké nahradiť, ale na to tu máme ďalších hráčov, ktorí sa môžu popasovať o svoju šancu a verím tomu, že sa im to podarí. Spolu s hlavným trénerom Stanislavom Škorvánkom povedie žilinských Vlkov do novej sezóny aj jeho asistent Andrej Podkonický. No, najväčšou ambíciou je prilákať žilinského diváka na tribúny a predvádzať takú hru, s ktorou by bol spokojný. A ak sa nám to podarí, tak verím tomu, že nám to prinesie aj potrebné body. Žilinskí Vlci by sa mali v nedeľu o 18. hodine stretnúť v prípravnom zápase s účastníkom KHL Spartakom Moskva. V dobe vzniku tejto reportáže nebolo ešte celkom isté, či sa tak pre zmeny v rozvrhu ruských hokejistov udeje. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miesta obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.